Ahojte priatelia. Ešte v oktobri som vo svojom videu hovoril o masívnych opravách mostov, kde som rozhodnutie ministra dopravy Jozefa Ráža označil za odvážny krok pre našu slovenskú infraštruktúru. Dnes sa k tomu vraciam, pretože téma zdá sa byť začína čoraz horúcejšia. Slovensko má takmer 1800 mostov na cestách prvej triedy a vyše 840 z nich je v zlom až havarijnom stave. Bez rýchleho zásahu nám tu hrozí, že o pár rokov sa polovica infraštruktúry jednoducho zrúti. Minister Ráž prišiel s riešením. Veľký PPP projekt. Za 5 rokov opraviť 575 najhorších mostov a potom ich 30 rokov udržiavať za pomoci súkromného partnera. No a prečo je to dobré rozhodnutie? Lebo štát sám to tempo oprav jednoducho nedá. Dnes opravujeme len desiatky mostov ročne a s PPP projektom by to bolo vyše 100. Prinesie to rýchlosť, kvalitnú údržbu, nové pracovné miesta, no a peniaze sa vrátia do ekonomiky cez dane. Po 30 rokoch dostaneme mosty opäť do top stavu a navyše Slovensko bude dokonca prvou krajinou v EÚ s takýmto modelom. Samozrejme, opozícia z progresívneho Slovenska to volá predražená polovičatá pasca, predražené riešenie, hovoria o miliarde navyše, o dopravných kolapsoch. No ale zabúdajú na to podstatné, že rýchlosť zachraňuje životy a ekonomiku. Pomalšia štátna cesta, ktorú spomínajú, by len zvyšovala tieto rizika. Priatelia, infraštruktúra nie je o politike, je to o tom, či sa bezpečne dostanem domov, či nám nákladné auta nebudú stať v kolónach, a či naše deti nebudú jazdiť po mostoch, ktoré sa môžu každú chvíľu zrútiť. Minister Ráž tu ukazuje odvahu, no a hlavne zdravý rozum. A ja ho ako bývalý štátny tajomník ministerstva dopravy v tomto úsilí plne podporujem. No a čo vy na to? Napíšte mi do komentárov, či súhlasíte, že potrebujeme rýchlu akciu, hneď opravy, alebo či by sme mali čakať ďalšie roky na lacnejšie, pomalšie riešenie od PS. Lajkujte a zdieľajte tento príspevok, pretože tým pomôžete rozšíriť túto debatu. Slovensko si zaslúži bezpečné cesty a nepadajúce mosty. Celý komentár nájdete na www.sita.sk, link naňho v popise dolu. Pekný deň všetkým.